Dnes máme na predstavenie od Highbike'u modely trekking, či už je to low step, alebo je to taký klasický trojuholníkový rám unisex, keď to nazveme, troška športovejšieho ladenia. Poďme si o tom niečo povedať. Zaznamenali sme za posledné roky výrazne väčší dopyt po bicykloch, ktoré majú takýto nízky nástup. A nekupujú si to už len ľudia, ktorí majú nejaký zdravotný problém, ale že kupujú si to aj normálne taký, že do zamestnania, normálne, že do práce, do mesta, kedy sa nechcete ráno trepať autom, keď je vonku pekne, slniečko svieti, možno bude pršať, kedy sa mi zídu blatníky, ale nemusím to riešiť, ale jednoducho nechcete stráviť, aspoň u nás v Žiline, dosť času v kolone, tak si poviete, pôjdeme na bicykli do roboty a na to slúži tento bike. Akože super, môžem sa aj elegantne obliesť. Niečo takéto. Ak som predsa len naučený nastupovať cez poza sedlo a nemusí to byť hen také niečo a som možno troška vyšší, tak potom takýto klasický trojuholníkový rám, ktorý je myslený skôr pre pánov a pre vyššie postavy. Ale poďme pekne po poriadku. Takže Highbike Trekking 4. Duralový rám, kompletná výbava, motor Yamaha 60 kN, odpružená vidlica. To sú všetko veci, ktoré na tomto bajku sú a ktoré si myslím, že ten, kto si to kúpi, to využije. Aby sme nezabudli, bajk sme odvážili a bolo to tam necelých 26 kg, ak si dobre pamätám, takže ten bajk nie je úplne ľahký, samozrejme, ale na to, že tam je kompletná výbava, odpružená vidlica, tak je to úplne v pohode, ale vďaka tým aj hladším plášťom ten bajk nepôsobí nijak ťažkopádne, ale práve, že som bol úplne prekvapený, že ten bicykel ide naozaj ľahučko, pocitovo, bez nejakého výrazného odporu. V podstate ten motor využívate viac menej iba do kopca a preto tu nie je ani potreba nejakého extra silného motora, ktorý by ma niekde drápal. V podstate ale pekne do kopca zabera fajn a tým, že sú tu také hladšie a širšie pneumatiky, tak ten odpor je naozaj malinký, ale tým, že sú trošička hrubšie, tak necítim úplne každý ten hrbol pod sebou, trošička absorbujú nejaké nerovnosti a to vozenie je také príjemné. Preto v podstate tá trekking kategória, čo boli kedysi 28-palcové kolesa a možno 35-ky, u tej elektriky sa pretransformovali na veľkosť kolies 27,5 so šírkou 2,2. Takže toto už je moderný trekkingový bicykel, ktorý možno není myslený až na nejaké zdolávanie možno 100 km, 150 km a na nejaký úplne ten bikepacking. Ja by som to skôr odporúčal v rámci nejakého mesta alebo nejakej vychádzky voľného času, niekde po hrádzi. Úplne ideálne, alebo teda objavovanie po ceste svojho okolia, keby som to tak mal nazvať. Rám sme si povedali duralový z liatina hliníka s veľmi peknými takými čistými líniami. To znamená, v podstate tie zvary sú také nie až tak viditeľné. Aj tá farba, túto pekne takýto ohyb, zadná pevná osa oproti nejakému celoodprženému bicyklu to pôsobí hodne minimalisticky. A myslím, že fajn oku lahodiace, bowdeny máme schované, čiže integrované, v podstate sú len v tej prednej časti a zadok už je pekne bez bowdenov. Batéria 500 Wh odnímateľná, máme k tomu kľúčiky, pekne si ju môžem vybrať, nabíjací port máme tu, čiže tiež pekne po ruke v tej vyššej časti aj pekne mi zacvakne, čiže je tu takéto niečo. No dobre, motor je Yamaha
s krútiacím momentom 60 Nm, TE-čko, Yamaha v podstate takisto značkový produkt spolu so Shimanom, Boschom, Brose, v podstate to najlepšie, čo si môžete kúpiť. Samozrejme, výrazne vyššia kvalita, prepracovanie, trvácnosť a také to dielenské spracovanie oproti tomu Bafangu, hoci ten, aj ten Bafang sa už výrazne zlepšil za poslednú dobu, ale toto je pre niekoho, kto si potrpí na kvalitu a na prepracovanie a povie si, že kupujem si bicykel raz za rok, raz za dva, za päť, raz za desať. OK, takže motor tých 60 krúťaku Nm je úplne dostačujúcich na štýl jazdy, aj keď budete mať nejaký domov, nejaký extra veľký kopec, nejaké 15% stúpanie, tak netreba sa báť, asi myslím, že prehodíte si na ľahší prevod a úplne v pohodičke vás vyťahne. OK, odpružená vidlica, dobrá záležitosť, trošička vám to spríjemní to bicyklovanie. Netreba sa báť, že by to nejak húpalo pod vami, alebo teda, že by to bolo nejaké problémové. V podstate toho zdvihu tu nie je nejak extra veľa, je to v podstate tak, aby vám odfiltrovalo nejaké tie nerovnosti. Vpredu klasický rýchloupinák, zosilené, mohutnejšie rafiky a ako sme si povedali, tie plášte sú 27,5×2,2 Max Continental. Tá vzorka je taká hladšia, ale pritom sú tie plášte zosilované, safety pro a robené vyslovene na elektrický bicykel. Čiže máme tu aj nejaký reflexný prvok a aj je tam zosilovanie voči defektom. Samozrejme záleží od toho, ako ten plášť nafúkate. Keď ho nafúkate na vyšší tlak, tak pôjdete len po tom vrchu a pôjdete ako gula. Ak by som tam mal nejaké nahrádzi, nejaké nerovnosti alebo tak, tak by som to odporúčal nafúkať na nejaké 3 atmosféry. Tedy bude ten bicykel trošička poddajnejší. Čo sa týka prehadzovania, máme tu klasické 9 kolečko, prehádzka Shimano Altus. Fachčí to ako má, vpredu jednoprevodník aj s krytkou, takže OK. Poďme si ukázať displej, je tu ten štandardný Yamahacký, v podstate pekne po ruke, tlačítka plus, alebo teda šipka hore, to je ten high, najvyššia dopomoc, štandard, eco plus, vypnuté, samozrejme môžete jazdiť aj na vypnutom mode, stav batérie, aktuálna rýchlosť a funkcia, toto máme range, dojazd si môžeme ukázať 132 km, 101 km, pri štandarde 66, pri tom najvyššom 54. Samozrejme, ten dojazd je taký orientačný, záleží, ako ten motor budete šťaviť, či pôjdete viacej prevýšenia, menej prevýšenia, viacej po ceste, alebo po niečom nespevnenom. Samozrejme, záleží aj od váhy jazdca. Výborne. A máme tu aj svetielka, ktoré sú integrované, takže keď podržím svetielko, tak sa mi svetlo zapne aj predne, aj zadne. Svetla sú nabíjane z batérie, samozrejme. OK. Svetielka majú len jeden mod, takže nie je tam viacej modov, len zapnutie, vypnutie. Výborne. Čo som chcel povedať, tak to je k tým veľkostiam, lebo tu nás troška highbike tak troška okabatil. Pred sebou mám veľkosť S u tohoto klasického trojuholníka, ktorý je... Není to S-ko v pravom slova zmysle, respektíve S-ko by človek čakal, že táto sedlová trúbka bude mať v palcoch nejakých 16-17 palcov, čiže nejakých 40-43 cm, ale ono to má 48 cm, takže to S-ko je naozaj na výšku postavy zhruba od 170 do 180. Ako keby to S-ko bolo M-ko alebo M-ko plus. Ja mám 185 cm a ako uliate mi je toto M-ko.
a teda aj ten, to pohodlie, ten posed je tu fajn, je tu velikánska alebo dlhá hlavová trúbka, takže ten pocit je tam taký spriamenejší, ale to riaditko je mierne prehnuté, gripy máme mierne také ergonomické. Akože toto je fakt taký, taký pohodiak, z toho bicykla normálne srší taká, taká pohoda, nenahliť sa, prevetrať si hlavu a v podstate využiť ten voľný čas na také pozvolné šlapanie a vychutnávanie si okolitého prostredia. V cene sú samozrejme blatníky, stojan, nosič, svetielka, všetko je to v top kvalite. Takže myslím, že dlhodobo sa môže využívať. No a aby sme nezabudli na najpredávanejšiu verziu Trekking 4, tak to je Low Step. Low Step znamená, že je to nízke nastupovanie a toto je 46 cm dlhá sedlová trúbka, čiže to je taká tá klasická 18-ka, čiže hodne univerzálna veľkosť. V podstate ten posed je taký kratší, asi vidieť. Takže pre nízke postavy v podstate to sedielko dávame úplne dole, čiže bez problémov sa na tom odvezie aj zákazník, čo má 160 cm a v podstate sedielko, keď dáme do tej najvyššej pozície, tak aj ja by som sa na tom previezol. Kotúčové brzdy sú hydraulické, to som možno nespomenul. Trošička skáčem, ale snáď mi to Marek prepáči. Kotúčovky sú hydraulické, dvojpiestíkové. Kotúče máme 180 mm vpredu a aj 180 mm vzadu, takže toto sa naozaj ráta s tým, že zákazník tu bude mať aj vyššiu nosnosť. A keď si pozrieme, aj o tom píšeme tu, v tejto časti, že váha max 130 kg, takže ten bike naozaj unesie veľkú záťaž. Asi je to myslené aj s jazdcom, alebo aj bez, ale taká nejaká moja skúsenosť je, že keď sa aj 120-130 kg chlap k tomu bicyklu správa ako k bicyklu, tak tie bicykle úplne v pohode vydržia. To znamená, trošička odľahčím, keď idem cez nejaký obrúbnik, cez nejakú nerovnosť, nenapálim to tam v plnej rýchlosti a tak s rozumom, tak úplne v pohode. Dobre, tak snad som povedal všetko, čo som chcel. Kubica Šport, treba prísť, vyskúšať, previesť sa a uvidíte, či sa vám to bude pozdávať, alebo ak už máte aj odskúšané, nie je problém poslať bicykel skompletovaný kuriérom. Žilina, Kubica Šport, Žilina, Kubica Šport, Liptov, tam všade máme tieto bajky, nech sa páči. Sme tu pre vás, čau.